Zdravím všetkých, ja som Ankyplayer a vítam vás pri ďalšom videu. Keď ste si fakt mysleli, že končím, tak ako neviem, čo si o tom mám myslieť, ale nekončím. Rozhodol som sa, že budem točiť každý deň, ale bude to len z hry World of Tanks. Dneska sa pozrieme na jednu špeciálnu vecičku, ktorá prišla do hry a ešte neprišla dobre, ale je to taká vecička, že Holiday Ops 2021 Event Guide. Môžeme tu vidieť Chucka Norrisa rovno. Že ahoj veliteľ, chýbali sme vám. Dobre. No proste, že prichádzajú nové. Dobre. Proste prichádzajú nové, dobre, áno, zdravím vás, veliteli, chýbali sme vám. Sezóna zázrakov a divov je už za rohom, čo znamená, že je čas na dlho očakované Holiday Ops. Najdych vyrážajúce podujatie v World of Tanks. Nech sa začnú slávnostné špeciality. Rovnako ako minulý rok budeme vašim vúdiacim svetlom počas celej akcie, ktorú sme vám pripravovali celý rok. Zapnite si bezpečnostné pásy, vaša úžasná cesta sa začne hromadou špeciálnych darčekov neočakávaným hrdinom a magická atmosféra sa chystá naštartovať. Pozrime sa bližšie. Tu už môžeme vidieť Chucka Norrisa. A áno. Prázdninová sezóna 2021 trvá mesiac. Od 9. decembra od 8. do 11. januára 2021. O 8.00 končí. K dispozícii áno, je až takmer do konca januára. Cieľom hry Holiday Ops je splniť všetky rôzne misie a zhromaždiť čo najviac dekorácií. Vložte svoju výzdobu a vylepšite tak slávnostnú atmosféru. Takto to bude vyzerať, teda keď to vy upgradeujete. No a tuto sa dostávame k bodu D. Čím vyššia úroveň slávnostnej atmosféry, tak tým budú vaše odmeny a bonusy v bitkách. Tým vyššie. To je celkom dobré, ak som sa na to pozeral, tak tam budú väčšinou také kredity a tak ďalej. Keď som videl, tak maximálny počet ako naviac je, že 50% kreditov plus za jednu bitvu. Dokončíte misie od Chucka a získajte malé škatule 2D štýl a samotného Chucka Norrisa ako vlastného veliteľa. Tak to je už iné. Malé krabičky môžete získať aj splnením štandardných denných misií dostupných v hre. Okrem klasických dobre, o tom si myslím, že proste malé misie sú, ale teda nie malé misie, malé krabičky sú také, že také nič, no proste nemajú žiadnu hodnotu. Ináč toto video bude menej zostrihané, lebo teraz je celkom málo času teraz. Aj keď si myslíte, že doma nemám čo robiť, tak je to veľký omyl. Dúfam, že mikrák ide. Ideme ďalej. Okrem klasických dekorácií vybavte svoju garáž aj veľkými dekoráciami. To sú také ako keby ako tu sa môžete pozrieť auta alebo takéto blbosti, vlaky a tieto tu. Malé boxy sú tieto ako hviezdy a tieto blbosti takéto tu. Dobre. No áno. Každá veľká dekorácia vám pomôže získať o 2,5% viac kreditov v náhodných bitkách. Čo je tiež dobrá vec. Ale len 2,5%, tak to je skoro nič. Ináč budem točiť každý deň, budem vydávať videá každý deň z vodka. Budem kanál vodkovský. Nikoho to nebude zaujímať, lebo nikto ma ani nepozná.
Ale ináč World of Tanks má na YouTube strašne veľký úspech. Všetky dekorácie, ktoré získate, alebo získate, ktoré získate, neviem, alebo dostanete, to by malo byť, sú usporiadané do 4 tematických zbierok. Zostavenie celej kolekcie vám poskytne exkluzívny 2D štýl a jedinečný štítok. Aha, dobre. Zlomte ozdoby, ktoré nepotrebujete a vložte črepy do dekorátora, aby ste získali tie, ktoré vašim zbierkám chýbajú. Aha, takže proste ich zlomím a budem dostávať úlomky a z úlomkov si potom vyrobím. Dobre, chápem. Len čo dosiahnete úroveň sviatočnej atmosféry 4, privíta vás prvá Snow Maiden. Prvá slečna snehová. Keď sa vaša úroveň sviatočnej atmosféry časom zvyšuje, navštívia vás ďalšie 3 snehové panny. Dobre, no. Kliknutím na ktorúkoľvek z nich raz denne získate darček obsahujúci jednu náhodnú dekoráciu z ich príslušných zbierok. Aha, takže keď proste na hoci ktorú kliknem, dostanem jednu proste nejaký malý box a nejakú malú proste blbosť. Nejakú malú dekoráciu. Takú, čo majú proste oni. Snehové slečny vám pomôžu po víťazstve poskytne aj denné misie 5 XP, ako myslím tým 5-násobne viac tých blbostí, 5-násobne viac kreditov a skúseností. Dostanete toľko 5-násobných alebo 5 misií, koľko je vo vašej garáži snehulienok. Teraz už to nie je panna, ale snehulienka. Prijímaním darčekov zvyšujete úroveň darčekov snehových dievčat. Takže keď budem brať, tak čím viac budem brať, tak tým viac budem akože dostávať. Ako lepšie odmeny. Dosiahnutie nových úrovní darčekov zvyšuje minimálnu úroveň dekorácií, ktoré dostanete v nasledujúcich darčekoch. Aha, dobre. Len čo dosiahnete úroveň 10 slávnostnej atmosféry, budete môcť dokončiť zbierky z podujatí Holiday Ops z minulých rokov 2018-2020. Keď dobre viem, tak 18 som nehral, ani 19. Ja som to teraz pustil prvýkrát nedávno, už to hrám 7 rokov vodko. Ale teraz to, čo budeme hrať, tak to je nový účet. Hlavný účet budem iba párkrát natáčať možno. Môžete si vytvoriť vlastnú pobočku vozidiel Holiday Ops. Až so 6 vozidlami úrovne 5 až 10. Tieto vozidlá dostanú závislosť. Aha. Takže keď budem mať proste, môžem si vytvoriť, keď budem mať všetko, ako určitý počet tých úrovní, tak si môžem vytvoriť pobočku vozidiel, že môžem tam dať 6 vozidiel od 5 až do X. A podľa toho, ako budem mať úroveň, tak podľa toho si môžem dať toľko tankov, no. Tieto vozidlá dostanú závislosť od typu špeciálne bonusy. Znamená, že proste tie tanky, ktoré tam dám, tak tie budú mať špeciálne niečo. Budú dostávať viac XPčok, alebo teda tých, kredity, alebo také niečo. Keď splníte 5 misií od čaka, odomkne sa ďalší čakov slot, bez ohľadu na vašu aktuálnu úroveň slávnostnej atmosféry. Aha, to znamená, že proste to by malo byť nie slot, ale stání. A to som nepochopil. Budovanie zbierok a zvyšovanie sviatočnej atmosféry vám dáva bonus náhodnej bitky ku kreditom až 40%. To bude super. Na to sa teším, zase budeme zarábať kredity, keď proste budem mať 40% naviac z bitiev. A ešte keď si odlemknem zálohy, to bude super. Každá veľká dekorácia vám dá ďalších 2,5. Aha, to sme už čítali. Vozidlá Holiday Ops si budú môcť naďalej užívať svoje bonusy za slot
od 11. januára. Aha, takže aj keď sa to skončí, tak stále tie vozidlá, ktoré som tam dal, tak budú môcť si proste užívať svoje bonusy. Okrem toho získavajú najvyšší bonus kreditom, aký ste počas akcie dosiahli. Takže stále budú, keď dostanem 50% zľavu, nie zľavu, ale keď dostanem proste 50%, že budem naviac niečo dostávať, že kredity proste plus 50% za bitku, tak aj po skončení akcie budem ešte takmer do konca januára ešte tie tanky, ktoré som dal do tých 6 slotov, čo tu je hore napísané, tak budú proste si užívať, no. Objavte novú garáž. Pri prvom otvorení garáža 9. decembra, teraz je 7. si tiež všimnite špeciálny darček od nás PZ Panzer SVL 1C, nemecký prémiový stíhač tankov úrovne 4 so 100% vyškolenou posádkou. A slotom v garáži, no tak to je dobre celkom. Tento rok sa naša dovolenka presunula z lesa do malebného mesta v horách, ktoré bolo plné nádherných svetiel a veľkolepých inštalácií. V skutočnosti nebudete ani v garáži. Namiesto toho bude vaša flotila vozidiel zaparkovaná na námestí. A aj keď je námestie úplne nové, všetko by malo byť povedomé, ako, no, neviem, toto som nepochopil, povedomé. Môžete ľahko nájsť vianočný stromček, hostinu, inštaláciu a dvor. Takže proste tam už budú, akože tieto stromček tam už bude, aj tieto blbosti. V dispozícii sú tiež nové objekty, vrátane vtipných neonových medveďov. Aha, dobre, vláčika s darčekmi valiaceho sa po horách, vianočného kolotoča a ďalších znakov sviatočného obdobia. Atmosférický štvorec by sa vám mal pomôcť ponoriť ešte viac do sviatočného obdobia a zároveň zdvihnúť náladu. Tu už vidíme čaka. Takto to asi ako bude vyzerať. Ľudia tam budú o krabice s dekoráciami. Od našeho neuveriteľného hostia dostanete ako odmenu za splnenie denných misií a špeciálnych každodenných úloh boxy s dekoráciami a herným tovarom. Ďalšie informácie nájdete nižšie. Denné misie 2 až 6 krabičiek. Špeciálne denné misie 6 krabičiek. To divne je preložené. Malé boxy. Toto nemusím dúfam vysvetľovať. Aha, že keď budem každý deň plniť, keď budete každý deň plniť a všetky splníte, všetky si vyberete, tak dokopy dostanete 723 malých boxov za 32 dní. Celkovo existuje 5 úrovní dekorácie, najľahšie sa dajú zohnať predmety úrovni 1, zatiaľ čo ozdoby úrovne 5 sú naozaj zriedkavé. Čím vzácnejšie dekorácie použite, tým viac bodov dodajú vašej slávnostnej atmosfére a tým rýchlejšie stúpate po úrovni. Každá krabica obsahuje 3 ozdoby a áno, nejaké blbosti. Slot, ak je Lady Luck, what? Na vašej strane vo vnútri týchto pohočok nájdete aj veľké ozdoby. Takto by to malo vyzerať malý box, dostanete 3, alebo teda proste dostanete random tieto dekorácie, máte tu také kredity, také tréningové blbosti, máte tu nejaké nástroje, dokonca aj garážový slot a tieto tu random vecičky. A dokonca môžete dostať aj veľkú dekoráciu. Môžete tiež získať dekorácie nasledujúcim spôsobom. Výroba, áno, v dekoratéri. Prijímať ich ako darčeky od snehulienok. Dobré. Nákup veľkých škatúl. Super. Vezmite si misie od Čaka. Tu je už Čak. A takto to asi ako bude vyzerať. Málo kto vie, ale v hre je aj iný typ streliva. Náboj Chucka Norrisa.
Prenikajú celým pancierom a spôsobia 100% poškodenie. Wow! Každý deň sa vám odobkne jedna nová misia, ktorú môžete splniť v náhodných bitkách. Všetky misie je možné vykonávať paralelne. Dobre, super. Takéto môžete niečo dostať, čaká. Dokonca samotného Norrisa. A tu sú už nejaké skiny. Keď Čak hrá náhodnú bitku, časovač bitky sa neodpočítava. Čak rozhodne, kedy sa bitka skončí. Dlho očakované kreditné zľavy. Na skúmateľné tanky sa vracajú, odomkne si ich postupne, ako budete plniť misie. Prvá zľava na nákup vozidiel úrovne 2 bude k dispozícii po absolvovaní 2 misií. Aha, super. Keď je vašim veliteľom Čak, nepotrebujete posádku tanku, dokáže obsluhovať tank iba svojimi malíčkami. Tak to je čávo. Wow. DPS Čaka Norrisa. Nikto nepozná. Nikto nikdy nevydržal dosť dlho. To je už taká čajka. Dúfam, že sa vám bude páčiť Čaková výzva, veliteľ. Urobte maximum a pamätajte, nakoniec to bude iba Chuck Norris. Teraz si povieme niečo o ozdobení veľkých dekorácií. Zdobenie, veľké dekorácie, blablabla, to sú tie úlomky, že môžete si ich dokúpiť. Z tých úlomkov budete dostávať takéto blbosti a môžete si ich kúpovať. Slavnostná atmosféra, áno. Toto je prvý týr, tu je druhý týr. V prvom týri dostanete ten, áno, už spomínaný nemecký stíhač, garážový 500 črepov, malé škatule, jedna veľká dekorácia náhodná, 100% posádka pre tento tank, malé škatule dajaké ešte a antiduplikátový poplatok. Dobre, ešte tuto sú dajaké opláčky, neviem. Dostanete tu dajaké zálohy, ďalšie zálohy, fragmenty na Poľsko, aj univerzálne, to sa teším. Lebo teraz, ešte to neviete, ale ja celkom teraz šetrím na Jagdpanzera S1, takže bude sa mi to hodiť a hlavne na nemecké, ktoré sú typujem, že až na konci. Nie. Tu sú že? Hej, tu sú. Typujem 9, budete dostávať nejaké tie fragmenty, nejaké tie zálohy a blbosti proste. A to je asi tak všetko. Budete dostávať šrepy tieto, áno, toto tu. A takto a 2D štýl. Takýto bude oný. Magia, takýto skin. Taký. Získajte bonus kryty až 50%, jak som spomínal, môžete dostať. A to je asi tak všetko. Áno, tu je ten duplikátor, to je celkom náročné, ale dá sa to naučiť. To je asi tak všetko, tak uvidíme sa zajtra, keď vôbec zajtra vyjde toto video, teda vlastne keď vôbec dneska vyjde toto video. To by bolo všetko. Lúčim sa s vami, 18 minút točím, keď tu hore vidíte. Tak a čus, vidím sa s vami, alebo teda uvidíte vy mňa zajtra pri ďalšom videu z vodku. Čus, dajte odber a like, dobre? Keď ste dokúkali až sem, tak ste frajeri a ľúbim vás za to. Myslel som to tak ako obrazne povedané, dobre? Dobre, už to nebudem obkecávať, 19 minút.